dievčatka nevedia. Vedia pán Búh, dobre vedia, ale odkiaľ nepovedia. Ani náš pes trávu nerad, radšej kosti ho doberá. Ja som vlk a nie pes, ja ťa môžem ľahko zjesť. Dňa 11. júna 1976 po ukončení stavebných prác bola odovzdaná do prevádzky budova materskej školy. V roku 2005 bola uskutočnená prístavba k jestvujúcemu objektu pre deti materskej školy s výchovným jazykom maďarským. Teraz sú naše deťúrence materských škôl pod jednou strechou. Snažili sme sa vytvoriť pre naše deti tie najoptimálnejšie podmienky. Väčšina ľudí si našla čas pre svoje najvzácnejšie pokolenie a hrdo sa pochválila deťom svojim vzorným príkladom k statočnej práci. Ste prijali pozvanie na túto slávnosť a prajeme vám, aby ste sa dobre cítili v areáli materskej školy. A želám vám, aby ste boli zdraví a šťastní, aby sa brány tejto materskej školy ešte dlhé roky otvárali a naplňali iba krásnymi detičkami. No s tým, keď zomiera aj nádej v nás, čo s tým, keď zdá sa, že nás rádza čas. Život je dar pre človeka, nevráti sa nikdy z piatky. Cez údolie stále vteká aj cez bežné ľudské sviatky. Život ako rieka beží, nevráti sa do plameňa, len čas ako vrabec svieži ropu behu poznamená. Život, to sú spevy čisté, zlaté víno, plné sily. Pripíme si na dnešný deň, by sme v zdraví dlho žili. Na zdravie a ďakujem vám. Pozývam vás na prípitok a po prípitku potom na recepciu. Na zdravie. Ďakujem. Nová láska vládze nás i máš tie sily vzácne ísť a nájsť. Tak skús hľadať na svete ten zázrak dať, aj keď večný je tvoj účet strát, človek nikomu.